Dobrý deň, milí priatelia. Pokračujeme v našej sérii výučbových videí, v ktorých kreslíme grafy goniometrickej funkcie tangens x. Pokiaľ si potrebujete pozrieť ďalšie výučbové videá, v ktorých kreslím práve takéto grafy, tak je to napríklad toto video. A ďalšie videá o funkcii tangens x, prípadne o ďalších goniometrických funkciách, môžete nájsť dole v popise videa. Či už je tam sinus, kosinus, tangens, pravdepodobne aj kotangens, možno dokonca už aj nejaké riešenia rovníc goniometrických, prípadne nerovníc, úpravy výrazov. Bude toho pomerne dosť, možno už to tam nájdeš. Záleží podľa toho, kedy pozeráš toto výučbové video. Dosť bolo kecov, ideme na toto. Čo tu mám? Mám tu dva grafy. Vidíte sami zase, že tam budeme skúmať iné parametre, ako boli vo videu, ktorý teda odkaz, na ktorý som už dával reklamu hore, ale ešte jedno je aj v popise. Hej? Tak tu konkrétne riešime vplyv tohto parametra. Parametra A, to znamená tejto trojky, a parametra B, čiže jednej polovice. My vieme, že najskôr táto trojka, ktorú máme hore, tak mi ovplyvňuje obor hodnú. Čiže každá tá hodnota tej funkcie by sa mi mala strojnásobiť. Určite vás zaujíma, čo už som si to tu nachystal. To modré je základná funkcia y sa rovná tangens x. Áno, čiarkované čiary cez všetky nepárne násobky čísla pi pol, pretože vieme, že tam tá funkcia nie je definovaná. Tu dole je to podobné, hej. A najskôr, čo s tým budem robiť? No tak mám tu 3 krát, potom tam mám plus 1, viem, že to násobenie má prednosť. Čiže ja každú tú hodnotu tej funkcie, ktorú nadobúda, čiže to sú tieto guličky, ktoré ja tu mám vyznačené, tak ja ich musím len jednoducho vynásobiť 3. Áno, čiže táto minus 1 krát 3, to je predsa minus 3, čiže ten bod, tá funkcia by ho mala v tomto bode. Ďalej 0, to je 0, to je jasné, hej. A 1 krát 3 je predsa 3, čiže to by bol tento bod. Ja tú funkciu spravím, ale stále ešte zatiaľ len takto čiarkovanie, z jednoduchého dôvodu, pretože to ešte nie je ten náš výsledný graf. Pretože my ešte každý z týchto bodov, ktoré tu máme v rámci tých krúžkov, predsa musíme zobrať a plus 1 posunúť o jeden dielik smerom hore. Čiže tento bod, ktorý má súradnice 0, 0, sa mi dostáva sem. Ja už tie body, ktoré budem spájať plnou čarou, budem vyznačovať krížikom. Bod, ktorý má súradnice pi štvrtín a 3, sa mi dostáva do bodu pi štvrtín a 4. A bod so súradnicami minus pi štvrtín minus 3 sa mi dostáva do minus pi štvrtín minus 2. Áno, čiže takto by to mohlo nejako vyzerať a ak by sme tu chceli nakresliť ten graf, tak by mohol vyzerať zhruba možno nejako takto. Áno, podotýkam, je to zase len náčrt. Ja tú funkciu, tú červenú, budem kresliť len na tomto intervale minus pi pol, pi pol. Na tomto ďalšom by to vyzeralo podobne. Áno, tam tá čiara by stále prechádzala cez nejaký cez nejaké body, to je jasné, ale podstatné je to, že tie grafy by vyzerali veľmi podobne, pretože tá funkcia je opäť periodická, čiže toto je tá naša funkcia f. Áno, priesečník s osou y má súradnice 0, 1, pretože som to musel o jeden dielik posunúť smerom hore. Hej, ak by sme si mali popísať vlastnosti, definičný obor, ten sa mi nemení, sú to všetky reálne čísla s výnimkou nepárnych násobkov čísla pi pol. Obor hodnot všetky reálne čísla. Funkcia je rastúca na tom intervale minus pi pol až pi pol je na tom intervale. Takisto by sme mohli povedať, že je prostá, extrémy nemá ohraničená. Nie je, perióda tej funkcie sa nemení, to je perióda pi. Áno? Nič zložité asi, môžeme to nechať tak. I keď samozrejme, že je jasné, že možno, že sa v tých grafoch trošku komplikovanejšie vyznáte, takže preto ti pridávam aj tento obrázok, kde modrou môžete vidieť základnú funkciu y sa rovná tangens x, tak ako sme to mali na obrázku na tabuli, a tou červenou môžeme vidieť už tú výslednú funkciu y sa rovná 3 krát tangens x plus 1. Čiže najskôr sme násobili 3, potom sme posúvali o jeden dielik smerom nahor a vzniklo nám z toho toto červené čudo. My sa môžeme pozrieť na tento druhý graf, kde mám tangens 1 polovica x minus 1. Takže je jasné, že toto číslo, čo tu mám 1 polovica, mi ovplyvňuje periódu. My vieme, že základnou periódou funkcie tangens x je pi. A my vieme aj to, že keď chceme vypočítať tú periódu, tak my musíme tú základnú, čiže v našom prípade pi, vydeliť týmto číslom, ktoré tu máme. Čiže vydeliť ho jednou polovicou. Ale to je predsa to isté, ako keby ja som číslo pi vynásobil 2, získal by som z toho 2 pi. Takže v tomto prípade tou našou periódou je 2 pi. Nie je to iba pi.
Takže ako by som to mal kresliť a čo by som s tým mal robiť? No ja jednoducho tieto čiarkované čiary, ktoré tu mám, ktoré prechádzajú cez všetky nepárne násobky čísla people, tak ich ako keby musím vynásobiť dvomi. Čiže tie čiarkované čiary v tomto prípade budú napríklad prechádzať takto cez číslo pi, aj na ľavo, aj na pravo. Respektive opačne aj na pravo, aj na ľavo. Áno. A tá moja základná tangentoida, ktorú by som tu mal, tak bude samozrejme prechádzať cez bod, ktorý nadobúda hodnotu 1. Ale nebude to cez tento bod pi štvrtín a 1, ale aj to pi štvrtín musím vynásobiť dvomi. Čiže stane sa mi z toho v podstate pi pol. 0 to je jasné, to sa nemení. 0 je 0 stále. Ale podobne by to bolo aj pre ten bod minus pi pol minus 1. Áno, čiže takto. Ak by som tu naznačil takými bodkami, môžeme dať tú tangentoidu, v tomto prípade už teda tangens 1 polovica x, tak vidíte, že sa mi to tak akože trošku roztiahlo. Áno. A ešte tam mám minus 1, čiže to je jasné, že to už len jednoducho tieto červené bodky, ktoré tu mám, tak posúvam o jeden delík smerom dole po osi y. Čiže tu budem mať jeden bod, tu bude druhý a tu bude tretí. No a ak by som tam mal plnou čiarou naznačiť ten graf, tak by ten graf mohol vyzerať zhruba nejako takto. Áno, pripomínam, je to zase len náčrt. Označíme, že to je funkcia f. Ešte pre tú lepšiu názornosť vám pridávam aj tento obrázok, kde modrou môžeme vidieť funkciu y sa rovná tangens x. Červenou môžeme vidieť funkciu tangens 1 polovica x a posledný obrázok, ktorý nám pribudol touto zelenou, tak už je ten výsledný graf tangens 1 polovica x minus 1. Krásne v tom vidíme, že teraz tam máme tých čiar strašne veľa, ale pre nás je výsledným grafom tá zelená. No lenže tu na tabuli je tým výsledným grafom tá naša červená čiara, respektíve krivka tangentoida. Vidíme, že pretína os y v bode, ktorý má súradnice 0 minus 1. Poďme si skúsiť ešte popísať nejaké vlastnosti tejto našej funkcie. Vidím z toho, že definičný obor budú v tomto prípade všetky reálne čísla okrem nejakých násobkov čísla pi. Otázne je, že aké, no budú to samozrejme všetky nepárne násobky čísla pi. Áno, v tomto prípade 1, 3, 5 a tak ďalej, pretože viem, že tadiaľto by tá funkcia neprechádzala by tá cez hodnotu 2 pi na tej x-ovej cez ten bod, ale cez bod 2 pi minus 1, také by mal súradnice obor hodnot všetky reálne čísla. Funkcia je na intervale minus pi až pi otvorenom. Rastúca na tom istom intervale je aj prostá, nemá extrémy, nie je ohraničená. O tej perióde už sme spomínali 2 pi. V ďalšom videu by sme sa ešte pozreli na kreslenie grafov funkcie tangens s absolútnou hodnotou. V tomto videu vám už len poďakujem veľmi pekne za pozornosť, no a teším sa na vás pri tých ďalších. Majte sa pekne, ahoj.